Dobrý deň, volám sa Alena Grinčová, som absolventkou mentoringového programu v projekte Učíme sa navzájom. Čo mi priniesol tento mentoringový program, tak okrem lektorských zručností, ktoré som mala možnosť rozvíjať ďalej, lebo mi bola poskytnutá podpora, lebo mentor vlastne poskytuje tie rady a ja som ich ozaj od svojho veľmi dobrého mentora dostávala, tak okrem toho mal veľký prínos, lebo je to práca na osobnosti, jednak to bolo dostatočne dlho mesiacov, trval ten proces, kedy si človek môže vyskúšať aj tú zručnosť, aj tie pripomienky, aj vlastné rozhodnutie sa vzdelávať, aj seba rozvíjať a pozorovať sa. Takže práve preto, že to je program, ktorý dlhšie trvá, tak človek môže sa o niekoho oprieť, pretože tá dôvera, ktorú som získala k môjmu mentorovi, lebo vyžaruje dôveryhodnosť a je veľmi kompetentný, tak som bola som ochotná bádať v sebe, načierať do tých svojich nejakých tajných skrýš, ktoré som nechcela, alebo nahliadnúť do seba. A to, čím som ja veľmi vďačná, že som mohla do toho programu vstúpiť, za čo ALKP veľmi ďakujem, je pretože ma vybrali a ja teda som ten dotazník vypisovala a jedna z mojich veľkých tém bola, ako nevyhorieť, ako s energiou pracovať. Takže je to lektorská zručnosť. Ale keďže to bola moja individuálna a v tomto programe sa individuálne pracuje, tak som mohla na tomto hlboko popracovať, čo mne veľmi vyhovovalo. A mala som fakt dobrého mentora k tomu, pretože keď tú robotu robíte radi, toho lektora, a horíte preto, ste oduševnení, tak splaniete, ale to nemá nekonečné zdroje. Takže keď sa zdroje míňajú alebo práve vás niekto zhasína, takto metaforicky povedané, tak je potrebné sa zamyslieť nad tým, že ako udržať stále ten plamienok. A tu sme vlastne pri tej téme, kde bola moja taká prosba, že prosím vás, pomôžte mi, aby som nevyhorela, pretože to chcem ďalej robiť kvalitne.